Ahojte, vítajte pri ďalšom podcaste K sebe. Dnes tu máme spolu so mnou k sebe nášho spoluzakladateľa klinického psychológa Karola Kleimana. Vítaj. Ahoj. A vzácneho hostia Zuzku. Ahoj, Zuzi. Čaute. Čaute. Ja by som iba na úvod povedala, že ty si zároveň moja trénerka jogy a ja sa veľmi teším, že si prijala toto pozvanie a verím, že tu v dnešnom podcaste odznie to, že prečo je dobré miestami kombinovať aj tú, ja to volám, že exaktnú psychológiu práve s jogou a takýmito meditačnými technikami. Ja začínam vždy veľmi z hurta, to je otázka, že kedy bol u teba ten bod zlomu a začal si chodiť na terapiu? Ešte ja si to pamätám veľmi presne, dokonca sme sa o tom už veľakrát bavili aj u mňa v štúdiu. A ja mám taký paradoxný vlastne príbeh, že väčšina ľudí očakáva, že keď som ja nastúpila na tú jogovú cestu, že keď sa zo mňa stal ten čudný bratislavský guru, a že som musela niekde vyhorieť. Že určite to bolo v korporáte, určite mi naložili strašne veľa roboty a ja som určite kvôli tomu odišla teraz na jogu a tam som ja stretla svoje nejaké spirituálne ja. A on sa to vôbec nestalo. Ja som bola v robote predtým veľmi šťastná. Ja som robila na marketingovej proste stoličke. Áno, presne. A ja som odišla len z toho dôvodu, že vlastne ma niečo iné zavolalo a skúsila som a vyšlo to. A ja som práve že vyhorela v tej joge. Čo je úplný paradox. Že vlastne sa to bol ten spúšťač tej mojej celé terapie, pretože mne yoga je keby to hlavné hobby. Je to úplná esencia života. Ja to veľakrát hovorím, že mňa to je jak droga. Je to úplný fet pre moje telo aj pre celú tú moju hlavu. A tým pádom ja som veľmi rýchlo sklzla po nejakých rokoch do toho, že ja som robila, že 7 dní v týždni. A že ja som tým, že som si vytvorila tak trochu keby tú vlastnú značku sama zo seba, tak ja všade musím byť prítomná. Že ja nemôžem urobiť povída, babi, tak sa držte, čaute a prídem v nedeľu, iba to tam zatlieskam. To znamená, že ja som musela byť prítomná pri všetkých svojich projektoch, pri každej jednej hodine, čo je super, ja to milujem. A tým pádom tá moja láska k tomu, čo ja mám rada, tá esencia moja, tým, že bola práca, tak toho bolo tak strašne veľa, že ja som vlastne minulý rok mala jeden deň, kedy ja už ráno som vedela, že niečo je zlé. Dokonca babi na hodinách, keď už dneska vieme, čo sa stalo vlastne po tomto dni. Všetci to akoby videli, ale nikto to nevedel mi povedať, že sa niečo deje. Že ja som bola na hodine úplne iná, že som oči mala iné, že som bola veľmi unavená, že dokonca ja sa to nepamätám až tak detailne. Že či si to také pamätáš, že skôr ti to práve, že tí externí ľudia. Hej, povedali mi to, že dokonca, že sa o mňa báli. Že dokonca mám tam klientku, kamarátku Adriánu, ktorá došla po tej hodine a opýtala som ako jediná, že či som OK. A viem, že ma chytila za plece, to si pamätám, lebo bolo to gesto, ktoré ona nikdy nerobí. A ja som po týchto posledných hodinách došla domov, ja som sa na mne, že zdravotne zrútila, že fyzicky akože moje telo akože odišlo. A ja som prvýkrát povedala u nás doma, že mňa nebaví tento život. A ak si predstavíte nejakú moju povahu, asi sme boli spolu iba 3,5 sekundy a hneď ste nacítili, že ja som takéto čudné decko, ktoré sa vie zabaviť s rukami sama. Hej, že ja nepotrebujem nikoho. Že ja nepotrebujem teraz proste túto ovácie a 300-kilometrové vodopády vidieť, že mne naozaj stačí, že tuto svieti slnko a akože šťastie. Takže keď niekto ako ja povie, že ho nebaví žiť, tak to nie je úplne, že akože asi fajn. Takže veľmi rýchlo ja som vlastne vystrelila k tomu, že potrebujem akože nejakú odbornú pomoc. A inak Magda bola vlastne dôvod, kde som vlastne začala hľadať a išla som cez k sebe.sk a začala som hľadať nejakých prvých svojich terapeutov, začala som skúšať. A veľmi bolo napríklad super to, že ja keď som sa o tom bavila s Magdou, tak mi povedala v správe ako hneď tretiu vetu, že ak to na prvú nevidie, nezlakni sa. Lebo ja som toho mala hneď, že jasne, prvý psychológ to musí byť one and only, to je ono, to je ten vzťah, ten bonding, bonding bude hneď prebehne, nič iné nebude. A reálne som vlastne skončila asi pri 4. alebo 5. psychologičke až. Mala som jediné kritéria, vedela som, že to chce byť žena, nechcela som sa rozprávať s mužom, mala som tedy proste trošku paniku z toho, že ako to bude vyzerať. Vedela som, že chcem byť online, že mne je časovo, nestíham proste offlineovo. Presne, vyhorím, až sa nemám čas ani na terapiu. Hej, výborná vec. A pozerala som si vlastne v profile, to bolo super správené, že oni tam mali tie témy. Že ja som vlastne vyslovene hľadala niekoho, kto sa vlastne zaberá takýmto nejakým tým pracovným vyhorením, lebo ja som nemala nejaký pocit, že to sa toto deje, až dokým naozaj moje telo povedalo, že a tak. A čo to konkrétne bolo? Ja len doplním, že to je vlastne taká klasika, že človek si myslí, že vyhorení ľudia sú iba tí, ktorých práca nebaví a robia to strašne dlho a už nezmenili 3 roky prácu, takže idú akože z toho vyhorieť. Ale že veľakrát naozaj tí ľudia, že definícia tej vyhorenosti je, že predispozícia toho, že je človek veľmi zaangažovaný, a to je presne tvoj prípad z jogy. A také netypickejšie príklady, ale to neznamená, že nie sú časté, sú napríklad, že môžeš vyhorieť z materstva. Presne. Môžeš vyhorieť v kariére, ktorá ťa že extrémne baví a vlastne
tvoja myseľ proste ide, vlastne až tak ťa to baví, že nepočúvaš svoju dušu, svoje telo. Presne. A potom povieš, že stačí, že takto to už ďalej nejde. Tak ja dokonca vždy hovorím, a to je ten paradox, že mne sa vlastne udialo to, čo sa vždy hovorí, že to káže, že o vodu piješ víno, že ja všetkým hovorím, aby sa ukludnili, aby len čumeli do zdí a proste miliónkrát len dýchaj a bude tu a teraz, je to vám všetko napísané proste po tele. A sama som to nepočúvala. A ty si to mala také triky, lebo ty vlastne trošku aj s tým duševným zdravím pracuješ, že pracuješ s meditáciou, s relaxáciou a tak ďalej. A paradoxne, že v tomto si vyhorela, no. Takže to je paradox. No, a to bolo presne to, že dokým ja som potom aj popriznávala som mu vlastne nejakomu okolu, že sa mi to stalo, že mne ten príbeh vyšiel tak bizarný, že ja som ho tak trošku akože šidila, že ja som hovorila furt, že akože chodím psychologovi, ale je to v pohode, že ja som stále stále som usmiatá. Bála si sa, že ti to pokazí ten tvoj brand. Jasné, určite. Ja mám byť usmiatá jogová lektorka, ktorá nemá mať problémy. Vyrovnaná, balanci, presne tak. Všetko vyriešiš to jogou, však to tak hovoríš. A zrazu proste to tak nejako nefungovalo, vlastne nefungovalo to úplne, že v tom najprvom, tá pyramída, keď má ísť do toho učiteľa, tak ja som to pokašľala, a ešte čo tí ostatní, takže komu mám ja radiť, keď som to sama nezvládla. A čo napríklad pre mňa bol veľmi akože taký aha efekt, moja terapeutka sa volá Lucia, voláme ju menom, nech to má nejaký personálny. Áno, presne, že Lucia, keď som prvýkrát otvorila notebook a začali sme sa rozprávať, to už je tá môj krém de la krém, táto Lucia, to je ten 5. psychológ, ktorý už došiel a proste zakliklo to tam. Tak ja si pamätám, že ja som mala ten svoj úvodný speech. Ahoj, volám sa Zuzana, mám toľko rokov, žijem tam a tam, toto je moja robota. A som išla úplne, že vyslovila som na ňu naozaj, vygrcala som na ňu všetky tie svoje veci, ale s úsmevom na tvári. Proste vyhrala som asi pred 3 mesiacmi a som rozvedená, manželstvo mi zlyhalo také veci. A ona zostala tak stáť, že Zuzi, že jasné, chápem, všetko super, že klobúk dole. Že ty vyriešiš obrovské fuck-upy, obrovské veci proste vo svojom živote a hovoríš ich s takou ľahkosťou, že ťa vôbec nedotýkajú. Že ty máš tak nastavených tých obranných strážcov v tom svojom tele, že to je šialené. Že ty naozaj, že ja pomaly o slove rakovina viem hovoriť pomaly na zastávke s cudzými ľuďmi, že to v pohode, to dáme, tlapák, že až tak šibnuto som bola premotivovaná v tom, že to zlé neexistuje u mňa a to je embargo, na to sa nerozpráva. Takže ja som aj tam rozprávala nejaké svoje veci. A čas sme to pomaličky deliť na menšie a menšie a ja som vlastne zistila, že aj moje detstvo, moje dospievanie alebo čokoľvek není také ružové, ako ja som si ho tam nechala niekde v tej mojej bubline a všetko začalo dávať úplný zmysel. Úplne moja povaha, všetko. A ono je tam taká, že veľmi tenká hranica, hlavne keď robíš teda v oblasti duševného zdravia, že na jednej strane je to, že nerýpať sa v tých akože hlbokých akože trápeniach a že naozaj, že sústrediť sa nie na to pozitívne, ale skôr konštruktívne ako pristupovať k problémov, netopiť sa príliš v tej budúcnosti. Ja mám teda taký systemický prístup, ktorý presne to hovorí, že dobre, niečo sme zažili, ale čo je to riešenie, ako z toho von. Ale zase potom je ten druhý extrém, nejaké voláme to rúžové okuliare alebo nejaká prehnaná premotivovanosť a vlastne úplná ignorácia nejakých skutočných problémov, ignorácia sebareflexie a to je potom, čo neškodí, že každá ten extrém škodí. A je ten taký klasický coping mechanizmus, že aby to nebolo, tak ja to otočím na rúžové. Začne sa smiať, ako Harry Potterovi, keď tých dementorov robili nejakých šašov alebo čo, tak toto človek častokrát spraví, aby mu to bolo ľahšie žiť ďalej, len potom príde ten bod, kedy ťa to zlomí. Áno. Ja úplne súhlasím s vami, že dneska už sa mi o tom strašne super rozprávala, lebo že to verejná téma, my sme to ďaká Bohu otvorili. A čo je najväčší paradox, že ja som sa veľmi bála priznať, že sa mi toto udialo v živote a práve, že nebolo to vôbec z môjho okolia pridané, že tebe, ale všetci, že wow, že o tom vieš rozprávať. Zažila som to tiež. Takéto my tu vlastne nastalo behom sekundy a nikto neprišiel s takým tým, že jogová lektorka, že výhor. Všetci, ježiš, jasné, a ja predčerom pomaly, že všetci na jednej lodi, všetci úplne proste súdružní, perfektná komunita okolo mňa, aj rodina absolútne neriešili. Ja dokonca keď sa to stalo, tak my sme mali kúpené letenky do Parížu a ja som vlastne deň predtým toto sa udialo. Ja som doma zostala, že ja nikam nejdem, ja nemôžem nikam cestovať, že ja neviem urobiť krok z bytu, aj zdravotne, akože aj psychicky. A sme teda zabalili, všetko sme prebukovali a odišli sme na chalupu do Tatier. Len tak sme proste bukli prvé Airbnb. A ja som v Tatrách v kaviarni stretla ženu, ktorá ma vidí na Instagrame, ma sleduje. Ona došla za mnou a objala, že čítala som váš post, že ste vyhoreli, že držte sa nám. A ja som sa takto rozplakala, ešte dneska budem mrevať kvôli tomu, že cudzí človek došiel, urobil absolútnu podporu. 12 hodín potom, čo sa to udialo, urobil naozaj to gesto, ktoré som potrebovala, že
nie som v tom sama a není to čudné. Není to čudné. To, že som mám furt v hlave, že musím spĺňať nejakú tú kategóriu tej jogovej lektorky, hej, veselej, zábavnej, neviem jakej, hej. A to je akože ty už si tá líderka v tomto a že je strašne dôležité, že ukázať aj tú nejakú slabú stránku. Ano. Hej, že nie len všetci máme proste dokonalé kariéry, dokonalé oblečenie a výzor a imidž, ale že každý jeden z nás má aj tú slabú stránku. A ja mám to šťastie v živote, že ja teda poznám tých ľudí, hlavne tie slabé stránky, lebo neprídeš k psychológovi a nebudeš rozprávať väčšinu času o tom, jak je to super, všetko super, že všetko darí. Takže máme si klientov z rôznych ekonomických a sociálnych vrstiev. Mám rôzne kariéry, hej, poznám, ale vidím, čo je za tým. A ja už mám aj celkový pohľad na tých ľudí, že áno, že je to všetko shiny a dúhy a jednorožce a doláre a tak ďalej. Ale ja vždy mám taký pocit, že za tým je ako keby, že niečo ešte tam je tá protiváha. A to sme sa aj včera rozprávali, že keď je niečo, že príliš žiarivé a príliš veľa glitteru tam je, tak je to podozrivé. Hej? Že skôr je tam, že o to viac sa ten človek snaží niečo skrývať. Mne sa veľmi páčilo, že my sme v rámci terapie vlastne s Luciou začali prechádzať na úplne iné témy. Že ja som prišla s tým, že práca. My sme skončili o tom, že ja som tam išla vizualizáciu svojej detskej izby s mojimi rodičmi. Čo bolo úplne keby iné pre mňa, že čím som vlastne niekedy prišla s takým problémom a vlastne my sme išli úplne od piky a mne to dalo šialené odpovede na moju povahu, lebo ja som bola bohužiaľ ešte ten typ, že som veľa hovorila, že ja sa nejako chovám a to je proste tak. Hotovo. To je klasika. Ľudia si napríklad myslia, že častokrát, že ja som taký prký. To není pravda. Ja som taký, lebo ja mám takú horú cukrovú. Si predstav, že moja mama mi dokonca dala do vienka také dve čudné vety a jedna, že som strašne cholerická. Už len z povahy mojej práce to nemôže ísť, že ja vlastne pracujem s ľuďmi. Nemôžeš byť cholerik, keď robíš s ľuďmi. Ľudia, ktorí nevedia praktizovať. Akože ja denne opravujem všetko a všetkých, hej. Takže nemôžem byť cholerická už len od podstaty mojej práce, ktorú som si vybrala ako poslanie. Potom moja mama mala druhú takú vetu, že kto si ťa len prosím ťa vezme. Lebo ja som... Áno, to ti zostane. To je to toxic bingo. Áno. A pritom moja mama to vôbec nemyslela v tom čase, keby zlom. Moja mama proste tým, že sme veľmi úprimná, naozaj veľmi otvorená rodina, tak ona to robila s tou nadsázkou, ale vlastne, že nedala do vienka. Že to bol prejav lásky, ale taký ako podpichovanie. Áno, že ona vždycky čierna ovca našej rodiny, lebo ja som vždycky bola trochu iné to decko. Aj inak sa živím, inak vyzerám. A toto všetko boli proste nejaké veci, ktoré ja som prala, že takto proste má byť. A zrazu cez túto terapiu... Aj rozhod do toho vlastne 100%. Že keďže si čierna ovca a nikto si ťa nezobere, tak to nemá čo byť. To akože všetko tam proste keby zapadávalo do takých tých vzorcov správania a zrazu vďaka Lucii, vďaka tej terapii, ja si myslím, že dokonca ja som lepší človek. Že normálne, že mi to... Že pochopila som svoje správanie a prestala som s naučenými rituálmi, ako sa chovať či už k partnerom, alebo doma vzťah s mojou mamou sa nám 100-krát zlepšil. Pretože ja už rozumiem, že to, čo mena rozpráva, už není fight. Že ona nechce so mnou bojovať. To je jej spôsob komunikácie, ale na mňa, čo ja s tým urobím. A zrazu úplne, že wow. A funguje to. Strašne to funguje. To je jeden z cieľov terapii, že nie, že byť lepší človek, lebo skôr, že cíti sa sám so sebou v pohode a možno mať lepšie vzťahy s tými ostatnými. To je kľúčové. Vieš, veľmi sme sa tu bavili naposledne s Magdou na joge, že pre mňa najväčšie wow, čo som vedela urobiť teraz v živote, akože v terapii, že keď som naposledy s Luciou vlastne mala ten online, tak ja som povedala, že už ťa nepotrebujem. A to je strašne podľa mňa pekné pre mňa, že som dokázala aj vystúpiť z toho pravidelnosti tej terapie, že dávam sa teraz takú, že... Aby si nebolo závislá od toho terapeuta. Áno, to som častáva, že ľudia už sú takí, že bez terapie nechcú spraviť žiadne rozhodnutie. Presne tak. A to je ten opačný extrém, kde potrebuješ z neho časom výjsť. Áno. A okolo toho je strašne veľa ako mýtov a legend, že psychológ sa snaží udržať toho klienta. To lebo má z toho nejaké akože peniaze, nejaký príjem, ale že primárny záujem terapeuta je, aby ho čo najskôr nepotreboval. No tá veta, a dokonca do Lucia mi povedala, že toto je veta, ktorá napríklad že je na mňa strašne pyšná. Verím, že sa vám aj tento diel páčil a ak vás zaujíma, ako to celé pokračovalo a chcete si ho dopozerať, tak určite utekajte na YouTube a iné streamovacie platformy Started Upu.